Čaute, moje meno je Lipo a ja vítam u tretieho partu našho let's playu na hru Shakes and Fidget. A môžete vidieť nejaké tie malé úpravy. Áno, som full, to nevidíte, ale mám novú zbraň, to je prvá vec. Takže zbraň, inteligencia plus zdravie. To je nič moc, ok, ale berem s ňou, zranenie je 30 na 33, ale tak 32. Toto máme pancier 3, zručnosť 3, pancier 8, pancier 13, zručnosť 8. Pancier 12, šťastie 3, pancier 5, šťastie a zručnosť a inteligencia 2. Takže máme skoro 1000 HP, takže keby som, to nemám, takže ideme na to, ďalšiu arénku si dáme, jeden, no to dáme v pohode. Ako som tak pozeral, tak na prvý diel bol fakt super ohlas, za čo vám dosť ďakujem, pretože je to fakt super. Nečakal som takú odozvu na tento môj let's play. Dáme si na... toto je lepšie. Takže 5 minútiek a my zatiaľ prejdeme ešte na 15-ku, ale na 41 level, toto si nevšimnete. Na 41 level tiež kúzelník. Puštím ťa. Bože, ja som si to posunul. Vidno to dobre? Jo. Takže Ináč mimochodom zdravím Trollereska. Ahoj. Tak, tuto je vyzeranie ako takto. Tak. Spolok. Ty svinia. Keby som... Ježiši Maria. OK. Jan a Jan. What the fuck? Tak, pozrieme si boj. Počkaj, dáme ďalší. Tento by ho nemohol dať, Alebo mohol? Nie, nemohol. Aba, áno, dal ho. Tohto už je, nie? OK. Ten ma dá. To je jasné. Tento ho dal. OK. Takže prehrali sme. Útok proti Resident Evil. OK. Do všetkého sa zapojím. Bože, zapoj! OK. Takže tu si dáme tiež nejakú tú robotku. OK, takto. Ukážem vám túto postavu, takže zbraň je takáto. My by sme si mohli doplniť nič. Tak, OK. Ale hlavne budem expiť tento účet, pretože tento je taký ten let's playový účet. Vidíte, nahrávam opäť cez debut a zase už to má 4 minútky, čo je dosť dobre. Takže boli dve party a teraz bude aj prepáčte, keď je i-rap v mikrofóne, ale bude aj s Trollerom. Ja vám môžem ukázať jeho účet na svete 15. Zatiaľ len taký slabší, on ho začal hrať asi len dneska, podľa mňa. Počkať. Áno, dáme tak, OK. Sen slávy. Keď sa mi zdá, že som na RLX, nie, 2, 5, 4, tak, čože? Dobre, takže nič, tu Facebookček, nič, OK, dobre.
Tak, mám pri sebe čerušku. Čo som to ja chcel? 4 odberatelia. Super. Fakt vám za to ďakujem. Počkať, ja vám tak to ukážem. YouTube. Tak. 4 pozretia, 2 lajky, 15 pozretí, 3 lajky a 3 komenty. Vlastne tu mám od trolera. A vie, aké mám heslo, to je dobré, ale ja si ho zmením, takže už nebude vedieť. A tu mi dal opäť on a tu mám 4 odberateľov. A toto má takto, ja mu to pustím. OK, takže ja vám ďakujem za tých 4 odberateľov. A prídeme na ďalší tento. Takže sa načítaj, prasiatko. No poďme. Ináč dneska som prišiel zo školy skôr, pretože ma strašne dosť bolela noha. Ja som ju mal zlomenú, takže... Facebook! Shit. Potom toto dáme sem. No dobre, no. Jej, dobre. To nič. Neviem od koľkého. Počkať. OK. Nič. Tak, ďalší hostinec. Minút, to bude zatiaľ stačiť. Mám tu tak blbo tú myšku. Magii, čo máme? Šťastie a silu. Ale skôr by som kúpil to šťastie, že? Sice počkať, ja už jedno mám. Ja som idiot. Ja už mám šťastie. Ale tak, dobre. OK, pozriem sa, koľko už nahrávam zase, už skoro zase 10 minút. Keby som mal webku, tak sa vám možno neukážem. Tak to som už ukazoval. Točenie, a ja mám rád točenie. Bože, mne dneska úplne hrabe. Tak ešte 3 minútky. Tak založíme nič. Žaláre. Nič. Spolok. Nič, žiadny, hej. Postava. Takže... No. Ešte takú maličkú chvíľku. Takúto. A budeme level 9. Už sa nám to pomaly, ale isto naplňa na väčší level. Čo je len lepšie a lepšie. A... Bože, OK, ja dám zase menší strich, takže zatiaľ ahoj. OK, pokračujeme. Ideme ďalej. Ešte 40 sekúnd. Rýchlo, tak, OK. Vy ste nevideli môj Facebookčík. Viete, ako to ide. Ale ne. Nebudeme byť debiliny, pretože na to nevhodná chvíľa robiť debiliny. Takže ešte 18 sekúnd, arena už môžem byť a OK, to by šlo. Bože, mne sa to tu vždycky posúva, sakra. OK, 5, 4, 3, 2, 1, 0. OK, ideme na to. Bum. On má 1900 HP. Oho, skoro sme mu zobrali 1000. Ideme
páni. Tak, super. Jo, dosiahli sme 1000 HP. Yeah. Ježiši Mario. Dobre. Teba skúsime dať. Určite ťa nedáme. A dáme. Jo. Sme králi. Kráľovia. Ovca. Bolo dosť dlho, že? Takže to asi fakt nie. Tak zase 5 minútiek. A opäť sa presunieme na YouTube. A ukážem vám toho môjho obľúbeného let's playera Nitusovi LP. Okamžite, keď si pozriete toto video, mu choďte dať odber, pretože si to fakt zaslúži. Dobre, videli ste to? A ja dám asi opäť. OK, sme späť. Už len taká minútka. Keď toto skončí, tak ukončím ďalší tento part a potom to ukončím, potom to ukončím a skončím a ukončím a vykončím a prekončím a zakončím a OK. Fuck this. Ruska! Keby ste ma len vedeli. Tak nič. To ste nemali vidieť. Tu? Facebook, toto. Ježiš, 12 minút. Bože, to je fail. No, ideme na to. Takže už to ukončím. Lebo už som toho natočil zase trošku viac, ako som predpokladal. Neverím, že sa na to niekto bude na to také dlhé kúkať, pozerať. A to, čo už no. Tak musím sa zlepšovať a potom sa na to budú ľudia aj kúkať, takže ideme na to. Bum. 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 Oh. OK. Takže mohli by sme ešte pozrieť niečo. OK, tu nič. A ja by som sa už s vami pre tento pár aj rozlúčil. Keď sa vám video páčilo, len zabudnite ho lajkovať, komentovať, po prípade dať odber a uvidíme sa u ďalších videí. Takže ahoj!